Táto téma býva aj o tom, že teda, že človek ano, ano. Ako zažil, tak ja mám takú príhodu, čo sa mi stala za týždeň, pred týždňom. Stretol som to známeho, vyzerá na bezdomovca, ktorý sa motá okolo divadla, ktorého som tu už raz spomínal, tak znovu ma pri tržnici zastavil a nemám vám kaštoreže. Áno, spomínal si ho, už si povedal. Som ho, ale my sme s Jarom zložili takú basničku pre vás. Hovorím, no však dobre, tak nech sa páči. Je to taký o sedmičke, že v útorok večer sedmičku kúkame rády. Neviem, že v útorok večer sedmičku kúkame rády. Potom Vacvalová niečo, aj Leško Ješko je tam aj. Všetci ste, tak no jednoducho, že začiatok je v útorok večer sedmičku kúkame rádi, bla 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 a konec je aj s Lasičakom sme kamarádi. Čo bolo zaujímavé? Hneď za tým povedal, sme kamarádi, nemáte 5 korún. Dal by som vám aj 10, keby ste tú celú básničku vedeli, ako nás pán. Tak potom nič, ja sa to doučím na budúce.